Oh yeah! Zdravím teba, tie, ktorý ma pozeráš. Nachádzame sa zase na Sokolovskom boku, alebo neviem presne ten názov. Poď som spomínal niečo aj o hnojovej jame. Takže nachádzame sa v hnojovej jame. Robím absolútne bezpredmetné rozhovory so svojím fotoaparátom. Takže to bude veľmi hlboké video zase raz. Čo nové, dneska som dopísala bakalársku prácu a poslala školiteľovi, tak dúfam, že mi to už odsúhlasí a môže to byť jej finálna podoba. Za mnou sa pravdepodobne nachádza moja mama a predo mnou sa nachádza môj tato s našim starším psom a toto je vlastne okolie. Inak je to tu super mega krásne. Západ slnka, plná láhoda pre oči. No, ale už ju pokazím, pretože namierim zase na seba. Ja som úplne rada, pretože som vonku po 3 týždňoch, čo som sa sústredila iba na bakalárku. A bolo to úplne strašné písať, pretože som nebola jednak motivovaná. Motivovaná som bola tým, že ak to nedokončím, tak som prdeli. No nebola som vonku 3 týždne, pretože som bola jednak chorá. Potom, teda okrem, mala som nejaké zápočty, musela som sa sústrediť na to písanie. Takže teraz, oh yeah, here we go. Dobrý deň, kam ideš? Ale moja mamina. Musíme sa zvítať so všetkými. Dobrý deň, prosím vás, mohli by ste nám povedať pár teplých slov pre toto bezpredmetné video? Horúco, varí sa. Klasika. No ale nie, niečo seriózne, nejakú zaujímavosť. Zaujímavé je to tu všetko. Ach bože, natáčať videá s otcom. Je náročná úloha. Ariška, zase ukazuješ zadok. Poď sem. Ari, chod si dať masáž. Ari. Myšky. Hora. Ty by si chcela piškotku? Ja mám vo vrecku, ak by ste chceli. Babi. Aring. To je myška. No a toto je proste klasika. Ideš, Ariška. Poďme, vykop to poriadne. Ari. Prečo je to zakazuješ? Veď to je jej... Nemôže, keď bude na stope, tak budem myši chytať. To je jej aktivita proste. A ja chodím do školy a popri tom mám iné voľnočasové aktivity. Ariška vo voľnom čase kope myši. Aspoň 3 by som rád videl. Moje voľnočasové aktivity okrem školy sú písanie bakalárky, natáčanie videa so psami a ešte k tomu moja ďalšia voľnočasová aktivita, obľúbená voľnočasová aktivita, sú knihy, na ktoré som teraz čas nemala, ale už som si nakúpila riadne množstvo kníh, takže už čítať budem. Ako to ide, Ari? OK. Horenka, tebe sa ako darí? Ty iba tak slabšie, no ale Ariška teda, ona do toho dáva celé svoje srdce, silu, všetko. Ari, aj si tam niečo našla? Či čo žereš tú hlinu, či čo robíš ty? Ale ty si retardovaná. Ona zožrala hlinu. Ona vytrháva tú hlinu ústami. Chápeš to? Idem ešte za maminou, aby aj ona niečo povedala mudre. Už sa nám začína, nie že stmievať, ale začína zapadať slnko. Takže ani neviem, čo som chcela povedať touto vetou, takže to nechám tak. Ešte ma čaká napísanie motivačného listu v anglickom jazyku. A mám problém. Ako mám napísať motivačný list, keď nie som motivovaná? No, toto je dilema. Toto je dilema, ktorú musím riešiť. Mamina! Pani
Pani Vyskapucňou, mohli by ste povedať pár teplých slov do tejto talk show, ktorú som si tak neformálne pomenovala ako bezpredmetné rozhovory s fotoaparátom. Pani Horňačková, je pravda, že ste sa stretli dnes ráno s pánom premiérom? Nie je to pravda. Zle ste odpovedali. To takto sa nerobí, to musíte proste tak ako pán Zradoslav, ktorý vlastne má už takú špeciálnu techniku tých klamstiev. Pán Doprochádzka, je pravda, že ste sa už stretli s pánom premiérom a rokovali ste o zostavení novej vlády? O rokovanie, myslíte stretnutie, no hociaké stretnutie, či ste sa s ním už jednoducho stretli? Nie. Takže toľko zo súčasných problémov slovenskej politiky s výsledkami volieb. Neviem, či som spokojná, ale myslím si, že sa to absolútne dalo očakávať vzhľadom na predchádzajúcu situáciu a všetko, čo sa tu udialo. Takže ako mňa to nejako nerozčuluje. Bolo horšie, možno ešte aj bude. A čo sa budem? Dovtedy hádam už ani na Slovensku nebudem. Ale možno budem vlastne, lebo dneska sme polemizovali práve, že Slovensko má veľký potenciál stať sa najšťastnejšou krajinou na svete, alebo teda minimálne v Európe, pokiaľ sa mu budú naďalej vyhýbať migranti, pretože všade inde budú migranti, len na Slovensku nie. A tým pádom možno slovenskí občania konečne v budúcnosti budú môcť povedať, že sú šťastní v krajine, ktorej žijú. Dobrý deň, my by sme sa chceli opýtať, ako sa vám darí s vašou súčasnou prácou, ako ste na tom s projektom. Už ste našli zlato, alebo zaujímavá technika. Mohli by ste nám k tomu aj niečo povedať, okrem toho vlastne, že veľmi dobrá práca nôh, veľmi dobrá, chválim. To je vaša kolegyňa? Alebo to je váš oponent? Či toto je nejaká súťaž, kto sa skôr prehryzie touto rolou? Slečná, mohli by ste nám povedať niečo k tomu, nejaký komentár? Konkrétnejší? Zaujímavé. Na polnohospodárskú súťaž. Skoro je vždy skoro. To bola pekný skok, výborne pani vzadu, to bol krásna kadetka. Iha. Ale vy nie ste líška, prečo myškujete? Idem skúsiť aj z druhej strany pohľad. Musím aj z iného uhlu natočiť túto techniku. Veľmi pekné, výborne. Pani, mohli by ste zachovať bezpečnosť pri práci, bezpečnosť zdravia, hlavne vašich okolia. Dobrý deň. Mohla by som sa opýtať, ako sa vám darí? Pani, haló. Či? Mohli by ste nám ukázať, kam ste sa prekopali? Ukážte to na kameru! V videu sme sa naučili jeden trik Ariska. A myslím si, že prešla vhodná doba 3 týždne, po ktorom si to druhýkrát zopakujeme v živote. Takže Ari, mohli by ste mi na chvíľu dať jej vodítko, aby nebola priputaná k vám? Výborne! Doskačte ho ešte trošku tými labami. Iha. Ahoj, poď sem, sadni. Sadni! Tu. Hej, Ari! Ja... No teraz. Sadni. Sadni. Poď sem. Ale nie labky, tak hore. Ari. No, vyzerá to veľmi zle s tým trikom. Ahoj, hora. Výborne, toto bola ukážka, ako nám to nejde. To bol trik. A Poďme k nohe, budeme to musieť ešte vylepšiť. No tie 3 týždne boli ako... Absencie vidieť. Nevadí, tak ja len ďakujem za pozornosť a to je všetko. Nám to nevyšlo s tým malým psom, s mladým psom, Cučkou. Tak to vyskúšame so starou. A hora, poď sem, moja zlatá. Kdeže si tá sa rozbila? Sadni a zakývaj nám. Daj papa. No ty si šikovník, no. Výborne. A ešte čo ukážeš? Ešte čo vieme? Vieme sa otočiť však? Otoč sa.
No tak to bola teda dobrá otočka, na tu potrebuješ koľko rotácií. Končíme to krásnym západíkom. Ahoj!